Hľadanie nového, udržateľného zdroja energie, ktorý by nás vyslobodil z područia fosílnych palív, je úlohou, na ktorej pracuje skoro celý svet. Energetický svätý grál v podobe jadrovej fúzie je síce neustále aspoň 30 rokov ďaleko, v prípade čistej mobility sme na tom ale o poznanie lepšie. Dnes už je možné s určitou dávkou trpezlivosti ísť na dovolenku elektromobilom a nevoziť si preto so sebou dízlový agregát. Ale čo nákladná doprava, pri ktorej by prestoje v podobe čakania na dobitie batérií znamenali oveľa väčší problém ako niekoľko vypitých káv navyše. Riešenie ponúka vodík. Nie, o vzkriesenie zlatého veku vzducholodnej dopravy našťastie nepôjde. Reč je o pohone pomocou vodíkových článkov. Technológia je tu v zásade jednoduchá. Vodíkový článok premieňa chemickú energiu paliva, teda vodíka a okysličovadla, ktorým je v tomto prípade vzdušný kyslík, na elektrickú energiu, ktorá následne poháňa vozidlo. Jeden palivový článok síce vyrobí len malé množstvo energie, čo sa ale dá kompenzovať ich skladaním do zväzkov, tzv. Stekov. Výhody má toto zariadenie hneď dve. Jednak pri spaľovaní nevznikajú lokálne emisie, nebezpečné plyny alebo spaliny. Odpadovými produktmi sú iba teplo a voda. Po druhé, vodíková technológia umožňuje rýchlejšie dobíjanie ako v prípade elektromobilov, porovnateľné s bežným tankovaním. Načerpanie vodíka do nádrže trvá iba niekoľko minút a dojazdová vzdialenosť sa pohybuje okolo 600 až 800 kilometrov. Okrem odľahčenia dopravy sa môže vodík uplatniť aj ako úložisko energie z obnoviteľných zdrojov, ako sú fotovoltické a veterné elektrárne. Rovnako dobre môže slúžiť na záložné napájanie najrôznejších kritických objektov typov nemocníc. A konečne obnoviteľné zdroje možno tiež ideálne využiť na proces elektrolýzy, pomocou ktorej sa vodík z čistenej vody získava. Kruh sa uzatvára. Zdalo by sa, že stojíme len krôčik od vodíkovej revolúcie, ale úplná pravda to nie je. V nákladnej doprave sme momentálne v štádiu testovania prototypov. A ani spoločnosť Bosch nezostáva sedieť v kúte. Tento rok začala výrobu modulu Fuel Cell Power pre palivové články, ktorý by sa mal do konca roka objaviť vo vodíkovom nákladnom vozidle spoločnosti Nikola Motor Company v Spojených štátoch. A budúci rok ho uvidíme aj v Európe v trakoch značky Iveco. Väčší oriešok na rozlusknutie predstavuje infraštruktúra vodíkových čerpacích staníc, ktorá je v súčasnosti v plienkach. Ale to je iba otázka času. Tak to vidíte, nákladné automobily síce na vodu ešte jazdiť nemôžu, ale nebude trvať dlho a tie vodíkové na cestách rozhodne uvidíme.